No, tento pacient dostal infarkt z toho, čo vyviedol synovi, ale ja som skoro dostal infarkt z toho, čo Bernard vyviedol nám. Ja si naozaj myslím, že potom hajzlovi by sme si zaslúžili poriadného riaditeľa. Pretože všetci ste tak posadnutí tým návratom Hauptmana. No neviem, bude to pre nemocnicu to najlepšie riešenie? No tak Hauptman má svoje chyby, ale ako riaditeľ bol super. Dokonca s ním bola aj sranda. Sranda? A kto sa bude akože smiať? Pacienti, alebo poisťovne, alebo kolegovia? No, len aby si ty nebol ten prvý, kto sa bude smiať na jeho vtipoch. No prepáč, podľa mňa je Hauptman skôr tragéd. Si pamätám, ako vyplakával, keď si Vilma vybrala mňa. Jaj, no tak potom prepáč, tak ja som sa asi zle vyjadril. Uh-huh. Nie, že sa budeš smiať na jeho vtipoch. Ty mu polezieš rovno do zadku. No dovol. Anesteziológ vidí. Vidím všetko a nie len ja. Vidia to aj ostatní. Aby to ešte nebolo nakoniec rýchlejšie ako pri Bernátovi. Všetci sme si všimli, že si ako prvý obrátil pláž. Aha. A vy ste hrdí na svoj odboj? Na tú búrku v šerbli, ktorá aj tak nič nevyriešila? Včera ste tu trhali kartičky, ale čo budete robiť, keď príde nový tajtrlík? Vyhlásite hladovku? Alebo založíte novú kliniku niekde v Hornej nad Dolnou a budete liečiť crny a zajace? Vy by ste boli dobrým riaditeľom, ste taký odvážny. Hm? Ja už som riaditeľom bol. Je to veľká zodpovednosť, na to už nemám chuť. Hm. Každopádne, keby som sa stal náhodou tým riaditeľom ja, tak vás nepropustím. No, Vilma síce dala prednosť tebe, to je pravda, ale ty si napriek tomu myslíš, že by si bol lepším riaditeľom ako Hauptmann. Ako sme na tom, Johnny? Vitálne funkcie stabilizované, všetko v poriadku. Hľa. Epidurálny hematom temporoparietálny, právo, a už vidím aj zdroj. Vyzerá to na krvácanie z arteria hepatika, strácavanie krvi, odsávanie. No, ešte pár minút a ten hematom by mu spôsobil maligný jeden mozgu. Nerozumiem, na čo ho ten otec vláčil do nemocnice, prečo nezavolal sanitku. Niektorí rodičia sú fakt sprostí. Aký sprostý? Veď ho chcel zachrániť. On nemal odkiaľ vedieť, že má vnútrolomečné krvácanie. Videl proste dieťa, ktorému treba pomôcť. Ale nevidel to, on cúval a zrámoval si vlastného syna. Doriček, lesa tlak. Nie. Prdele. Poď, snaž sa, chlapče. Zastava! Paroma, idem na to, robím masáž srdca. Nie, tak. Zvládni to, zvládni to. Máme ho. Fú. Výborne. Dobre. 85 na 40, sinusový rytmus, postupne stúpa. Tak dámy a páni, to bola jak za čo? Ale teraz som si definitívne potvrdil, že patrím sem medzi vás na sálu. A keď sa ma bude už ktokoľvek vypytovať, či sa nechcem vrátiť späť na riaditeľskú stoličku, tak mu odpoviem čo? Že nechceš. Presne tak. Čo urobíš, keď budeme štrajkovať, aby si sa vrátil? Hm? Kto iný, keď nie ty? Otec nemocnice. To je neuveriteľné. Nám tu pred chvíľou štrajkovalo srdce štvoročného dieťaťa a vy zás riešite len to, kto bude otec nemocnice. Ja by som napríklad chcela matku. Odvážnu, citlivú a spravodlivú. Ženu. Ženu? Taká je len jedna. Mm-hmm. Naša rebelia. Ježiš, ako? Naozaj, dobre. Viete? Čo? Zobudíme sa, áno. Spadneme z postele, vrátime sa k operácii. Ďakujem.